trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Sleeping in my bed. So show me family, hey! All the blood that I will bleed, hey! I don't know where I belong, hey! I don't know where I went wrong, hey! But I can write a song, hey! I belong to you, you belong to me, my sweetheart. I belong to you, you belong to me. Mária, tu ja už neviem rozprávať. Píšta, ahoj, vysvetli nám princíp tohto ročnej sprchy. Uvidíme, či bude fungovať. Ale musíš mať nejakú predstavu predsa. No, si vytáhneš, potom si pustíš. Ďakujeme. Je veľké, malé a ideš. Polka to ale tak. Polka to ale tak. Musíš si zvykať na svetlo reflektorov. Dobre, ale... Už to ide? Už nahrávaš. Ale svítiš a míňaš baterku a Monika ťa zabije. Ty to vypneš. A jak vypnem baterku? No to musíš cez menu, pôjde do menu. Áno, ide to už, je 15 sekúnd. A že tam budeš len svetlo vypať, do oka by svítiš. Ešte raz. No vypať. Dobre, už to vypnuté. Nedýchaj na ten displej, čo to je. Nie, ty si kokso bázen. Keby som bola princesná Arabella, tak ty odbuď ticho. Nahráva. No Arabella ešte len bude. Jasné, že áno. Áno. Nahráva. Dobre. Ešte sa dá strihať. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s matkou, mužkom, do brúno zahnetí.